Takže čaute ľudia, ja som Bogdy. A ja som Senero. A my vás vítame u druhého celkom dielu sérii Planetcraft. Som tu spoločne so Sanerom, ktorý už nemá ozvedu. OK. A ešte za chvíľku sa k nám príde ešte jeden kamarát. Našli sme tam ten ostrov, alebo čo to je. A tam sa chceme vydať, ale musíme ísť ešte naťažiť nejaké suroviny. Sanero, poď sem. Hen tam dole som našiel ten ďalší diamant. Vidíš? Aha, už ho asi vidím. A tu je ten náš kamarát, neviem prečo, ale volí Minecraft. Už voláme cez Skype, lebo Skype včera nešiel kvôli hackerským útokom alebo kvôli ktorému Anciášovi. OK. Ja idem už do dediny, hej. Ale my ideme tam hore. Ja viem, ale odložiť diamanty a tak. Práve že, no, jak chceš, no. Radšej. Odložte diamanty niekde blízko nás. Tam v tomu kráľovstvu už niekto stával cestu, ale nedostával. Takže tam musíme byť prvý. Ako sa som dojť. Sanero, poď sem! Sanero, poď sem! Čo? TPA. Počkaj. A pozri sa podo mňa, čo som našiel. Ale nevykop to. Čože? A ďalší je tuto, za krajom, ďalší je tu. Čože? Tyjo. www.youtube.com Dám sem pec. Daj. No nič. Pár uholia. Ja tam doložím, alebo nemám čím, ale potrebujem 3 železa, mi hodíš, prosím ťa? Aha, počkaj. Mám dokopem drevo. A to je jedno. Týpek mi píše, že je reklama. Hop, vyskočil trošku Skype. Čo si hodil, teda? 3. Veď už som ti hádzal. No, Padli tam dole. nie, ja už mám. Poďte Ale mi- padli. Ja Explorer chod pre ne, keď ma spočuješ. Dobre, beriem tie... Ja urobím diamanty. čestku. Ale bacha, pretože tu pod tými diamantami tu nič není. Á, počkaj, dá sa tu vykopať bezpečne. Mám jeden. Ten druhý je tu. Máme to, ďalšie 2 diamanty, ďalšie 6 dia. Idem nám pre jedlo potom, hej? Tu som ti niečo hodil. A mám veľa kablu, takže už sa môžeme, to som trošku lagy. Trošku vyčíta FPS-ka. Podľa mňa je to kvôli tomu, že... Neviem kvôli tomu, ale... Dobre, idem pre to jedlo, hej? Čakajte, ale skontrolujem si natáčam nezavolanie. Ty vole, creeper pod nami. Bacha. Bacha. No to je šéf, ten si môže byť tam. Ja už idem hentam na ten ostrov náš. Počkaj ešte. Na ktorý myslíš? Na ten, čo sme chceli ísť teraz pred chvíľkou. Ale počkaj na mňa ešte. Ja idem pre jedlo. Creeper! Ja už idem sem, už tam skáču. A už stávam cestu, hej? Prosím ťa, dáš Explorerovi jedlo? Aha. Píše, Nech ide do dediny. chod do dediny, Explorerovi som oni sú vtedy. My nemáme jedlo. No ako máme, ale on zvýši, že chce jedlo. Na Minecrafte. Trochu mi to laguje, ale ja fakt nechápem kvôli čomu, dobre. Ja mám 3 hungry. Minecraft ma to vydonútil dať najmenšie FPS-ka. Najmenšie šanci, teraz vôbec nič nevidím, ale aspoň mám laky. Hej, nejdeme volať cez týždy, pretože mne to trošku laguje. Môžeme. Tak daj strich a uvidíme sa na tej spiku. Uvidíme sa za chvíľku na tej spiku. Takže
Takže sme späť, ospravedlňujeme sa vám, ale presunuli sme sa na TeamSpeak kvôli mojim lagom a zistili sme, že tam na ten hrade sme chceli ide reska, takže easy stuff. Ale určite máme tiež taký, akože, ostrov niekde blízko. Ľudia, kde vy chcete ísť teraz? Počkaj, ja sa idem pozrieť, kde ideme. Môžeme ísť. Dobre, ja idem do dediny práve. Explorer. Čak hovor ty, tu to je. Omočko D. Sandero. Áno. Pod. Našli sme Poď sem. dva diamanty, ľudia. Kde si? Hej. Vieš, kde je ten kamenný ostrov? Tak ten pred ním, jak sa ide do dediny. Kde? A kde sú tie stromy, brezy, či čo to je? No? Poď sem. To si bežná. Tu, poď sa pozrieť. V hline je melón. Vidíš ho tam? Ja som sa chcel pozrieť, či nie je niečo dole, keď bolo aj hento. A ďalší melón. Dúfam, že sa neprekopem dole. Ďalší melón. A to je jedno. Čo? Kde je? A už vidím asi. Aha. Dobre. Ja idem odložiť emeraldy do čestky. Alebo vykopem aj tie netherracky. Alebo netherracky môžeš, to bude ako to dáme si blok na rýchlo. To je pokryto. No to je jedno. Ty vole, padol som. Neviem čo. Umrel si? Ja som kopal a zrazu podobne nič nebolo. Prečo? No nie nič. Ešte že. Počkaj, vyhodím torčky a také veci, že nevolím sa nič. Ešte že som nič nemal. Aha. Prečo ale ja vždycky padám? Ajaj. A mohli by sme ísť na túto planetu, na takú tú divnú. Vlak? Vlak to mal. Jaj? Takže vlak. Vyhodí schod. Zase vlak, Ježiši Mária. Ale Bolo čo? teraz som mal... Že ja som mal vlak. Potom by sme si tu mohli spraviť aj plot. Mhm. Kde si? Ja som v dedine, jak sa pýtaš mňa? Tam, kde sme začínali? Nie. Teda, áno. Tam, kde potom sme začínali. Počkaj, ale môžeme ho rozkopať. Nepadni hlavne. Na kraji je to iba jeden blok dlhé, akože... Tam to je neosvietené. A potom môžeme ísť aj na tú... takú veľkú planetu. Čo myslíš? Zabil som mu kostelca, či kostelca.
Počkaj, ja sa napíšem to alebo kedy. Nepríjmaj mi to, hej? Alebo si napíš to páce, keď tak budem padať, vieš? Jaj, Ahora. hej, tu niečo asi... Divné. OK, poďme preč. Poďme na tú Super Maria. Tu som padol. Ja viem, všimol som si, presne som tam bol. Neviem, kde je Super Mario. Tam je, dobre. Teraz som sa povedal. Pôjdeme na tú divnú planetu, takú. Pôjdeme na túto? Tak, kde Super Vlastne tam musíme ísť. tam je- Nie, kde? uvidíš, to je pri Super Mariovi. Či máme stále blokové. Po za mnou. Tam, kde je ten dom jeden, jediný. Tam, kde je ten jeden dom na tej planete. Dívej na túto. Pôjdeme asi, nie? Najprv. No, tu som chcel ísť, ale tak. Tu som to A potom môžeme ísť aj na to, kde si chcel predtým. Vieš, tú takú vodu, či tam, kde je ten hrad. No? Počkaj, počkaj. Tam tu niekde bolo, aha. Kde? To jablko, je. Neviem, či som tam ja nestával. Neviem, či tam niekto bol. Ale tak my tu nemáme jablko žiadne. Ona to je rozslovný, ako to skláda. No však hej, ale... To je jedno. Myslíš, že až... Nie, to nebude asi naše už. Úplne vzadu. Nie, že by mi došli bloky, ale som všimla si bloky, ktoré nepotrebujeme. Už si skoro tam. Tu vypadá, že bude možno niečo na spodu. Ja si myslím, ešte to je to. Počkať, hneď trhlina. Asi. Či nie? Nie. OK. Mhm. Ježe, prečo nemôžem skočiť, tu je plot. Váže? Dala mi enchant. Kde? Aj výhodami. O, To chceš. Máte niečo bež? ja nie. Ale máme dosť diamantov. Rozkopte tie knihovny. Ja to beriem enchant. Mám enchant. Woohoo! Ja mám toto. Lol, ak si to zlakol. Tu máš ešte jednu, keď chceš. Za tebou. Začal si všetci tie... Je tu láva. Ďalšie lepky. Hej, podľa mňa v tej láve nebudú. No, to môže byť. Počkaj, Ale- to skúsiš, hej? Hm? Je tu len jeden blok, hlboké. Niečo môže byť, keď je tu niekto. Dobre, ale ja nemám krompač. Teda. Hlavne sa nepodkop. No nevadí. Všetky planéty potom môžeme vylepšiť. Ako. Hlavne nepadnite zase dole, ako ja. Dobre, môžeme ísť. Ale rozkopte ešte tie knihovny. Tie zbytky. V našom dome budeme mať určite enchant. A ďalšiu planetu, čo nájdeme, tak tam určite sa uvidíme. Ja myslím, že na hentoj hore. Tu ne. Vidíš ju? Hm? Počkať. Ešte ostrstvo a to ostrvo.
Veď tu je lava. Jo. Nemáš krumpáč na viac? Nevadí, to je pohode. Ja si nakopem a urobím si lepší. Alebo tento postačí. Dobre, ideme preč, ne? Inak nemáme meče. Ale tu je Super Mario. No ja viem. Super Mario vidí, že sa potom na tom dáde Mhm. Ide, ja si idem pre sluchatka, ktoré má... Dobre, to je. To ani použijem. Niečo. OK. Mali by sme ísť na Merino. Potrebujeme ešte 3 dreva. Si tu? Ja som tu. Dobre. 3 dreva, ja ti dám drevo. Hej? Máš? Hej, ja som na tebou, na. Kde? Ja nevidím vôbec. Za tebou sú tie dreva, som ti tam pohádzal. Hej? Dobre, dík. Bude všade dávať na každú planetu crafting. Sme takí kočovníci. V tom Super Mariovi niečo bude, mám taký tušak, niečo bohaté. Aj ja. Ale neviem čo. Bude plný diablokov, nie? To by nebolo Dávaš špatné. cestu? Ja už som ju postavil. Hej? Počkaj, jak si sa tam dostal? Sú tu sandy, ježiš. Jejha, to je krása. Dúfam, že si nestával takú cestu, že sa tam my nedostaneme. Práve, že som stával takú, aby ste sa tam dostali. Dobre, to je dobré. Jejha, som stolný. Aha, jasné, že Čo? niečo v Super Mariovi bude, oh my god. Tu budem bývať. Super Marovi. Počkaj, je tu balkón. Je to tu celkom OK? Je to tu OK, ale nebudeme tu bývať. Budeme bývať na hrade, toto bude náš príslušný dom ďalší. Na dovolenky, viete. To bude oáza. Raj. Neviem, či to není tajná miestnosť. Dobre, není. Skôr tak vytiekla voda. Ale dobre, celkom najdobre sme našli. Nie niečo tuto? Je tu veľa goldov. No jak hovado. Tu by sa zišlo vykopať. A Potom čo, toto ja zarovnať. kopem goldy. Všetky zatiaľ. Nemôžem to kameny vykopať, čo? Čo? Gold. Nie, ale skús vykopte tú hlinu. Vlnu teda, aby sme mali, vieš čo. Máš jeden kameň? Kameň nemám. Kontrolujem inventár pre istotu, ale nemám, nevidím. Okej, nevadí. Som chcel urobiť onu Hej, bereme aj lopatu. ten glowstone, čo ako domov. Vidno. Ste tu? Ja hej. Vyhodím sem, aby som mohol zbierať glowstone. To sa mal akože vrátiť dole pre jeden kameň. No asi. Dobre. Asi Explorer bežal pre mňa, ale neviem. Hej, Ja možno som som dole. niečo našiel vo vode. Nenašiel som. Veľké hovno. Ty bol skeleton. Bacha. Zasekol. Ale to sú také Nepoňal. divné cesty. Táto mapa je celá divná. Radšej idem po veľšie, aby som nepadol. Také skúsenosti s padaním. Mám lopatu. Výborne. Dobre, ideme... Ja vykopiem sand a s tým sandom sa dostaneme one. Ten taký ten sand, čo stojí, vieš ako myslí, neviem. Aha, viem. Neviem, jak to... Sandstone? Sandstone. Toho vykopiem Cesta veľa. crafting. Dobre, Nesmieme spadnúť, ja mám plný inventár a hlavne 6 dia. divo. Dobre, ja toto skopiem do roviny.
po včerajšom videu mám dobré skúsenosti, takže set home. Neviem prečo, ale nejde mi dať set home. Dík, vyrobil meč Explorer. Napíš mi, jak to ty dávaš, lebo Lomeno ja set dávam home, spolu. skúsim tak. No, konečne. Ja som to dával oddelené. A ja, ale potom som si uvedomil, že nemám. Okej, rovnávam. Počkaj, vypnem Steam, Mhm. takže vypnem bloku aplikácií s vypečím. Koľko to máme stojí? 20. Koľko už natáčame? 20 minút. To je v pohode ešte. Ešte 10 alebo 5 minút. Mhm. Potom to zostriam, nauploadujem a môžeme dať ďalšie ešte dneska možno. Ale najprv to nauploadujem. Dobre, ideme na do toho kráľovstva. Ale, A kde je to kráľovstvo? neviem. To modré, nie? Hento. Ktoré myslíš ty? To nie je kráľovstvo, tam som sa snažil dostať z toho Froznu, to si ešte pamätám, poď. Ale to je druhé. Poďte za mnou, vykopte tak vlny, aby sme mali na postele. Vlny? Jedna posteľ je doma už vlastne. Ja mám jednu v inventári. Jedna. Kaďal sme sem tu je, poďte za mnou, To stačí. poďte za mnou. Aj na druhých ostrovoch sú vlny. Dobre, poďte za mnou. Kde si? Tu si. Tuto. Tade to? Či by? Či nie? Idem. Tade to. Jo. A kaďal sa to išlo? Však to bolo hneď vedľa planeta niekde, nie? Toto? My sme úplný dementi, však my sme sa pozerali na druhú stranu. Poďte za mnou. Ja nechápem vôbec, aké kráľovstvo. Tu bolo ešte jeden ostrov, kde sme sa chceli zabývať kedysi, na hneď v prvom dieli. A on bol niekde... Neviem. Zásne tu je, poďte za mnou. Nie je náhodou to čierne? No však toto. Ktoré? Jaj? Toto? No to je ono. A tu No je to diel, není no. hrať. No není, ale mne to prípadá jak hra. Ja tu radšej vyhodím tie goldory. Preč sa tu. Budem stavať opatrne kvôli reske. Mhm. Ale toto by malo byť naše. Či? Malo ešte. To by malo. A myslím, že aj to za tým, ten jeden ostrov. Ale nie som si istý. Až. Nemá niekto bloky? Ja mám, ale, no, sand. Počkaj, ja ti urobím sandstony. 10 ich mám. 15. Hoď. Počkaj ešte. Nemusíš stavať, nemínaj drevo, nie! Nemínaj to drevo, to je za... Ja som nechcel drevo, to si nehaj. Ja počkaj, vlastne tam je drevo, takže môžeš ho miniť. To vypadá, to mi pripomína End. Rádne. Nie je to end? Myslím, že je. Ale, no, taká zväčšená verzia, vieš. Ok, som tu. A ja. Narezovala. Hej, a nejdeme ešte na hentú rúžo, na hento... Ona tam sa zabývame? A tam to ukončíme. Áno. Postavíme No tam dobre. nejaký dom. Neviem, ale mohlo by byť niečo v tých stĺpoch, alebo na nich. A ne, asi. To je jedno proste. Ja sa pozriem ešte sem. Potrebujeme bloky veľa. Nebude nič. Kopte bloky niekto. To sa ti povie s kamenným koropáčom. Môžem urobiť diamantový. Neviem, či to míňaš. Máme 3, to je v pohode. Tak, 6 pohoda. dia. To tak urob. Má niekto styky? Ja som ich vyhodil, pamätám. Ja mám jeden a tu máš 4 Poďte. dreva. Tu máš vedľa teba. Styky. Choďte Vedľa ich do teba. mňa. Dobre, Dobre. díky. Tu máte skoro rozbitý krompáč, ale jak chcete, tak sa zoberte.
Daj, ja si s tým opravím henten. Tak to je železný. A čo som povedal, kamenný? Tak železný, sorry. Nie, nič som povedal, myslím. A to je jedno. Povedal som kamenný, tuším, ale to je jedno. Ja som počul iba krompač. Tak to nevadí. Určite si doma postavím knihovnu a enchantujeme tento krumpáč. Zišla by sa aj kovadlina. Aha. Tým by sme Keď mohli napíjame opravovať. dosť železa, tak kovadlinu budeme mať. Ja už idem pomaličky stavať. Dobre. Hej, postavím to tak, že aby sme sa pozreli ešte hore na tie veže. Tak nejako to. Alebo rovno z veží môžeš stavať. Úplne z hora. A potom... Nedal si tu schod. Nevadí. Kde? Nevadí. Dobre, výborne. Ja som, že mám dieťa odkúpať. Tu je len skeleton, ktorého sa bojím a už po mne šúti. Bacha. Ja mám meč a zakopal si ma tu. Ja aj nie, to si mal v ruke. Počkaj, skeletoniaku. Nevidím cez vás, neviem, kto tu je. Počkaj, poď opatrne. Nič tu vážne není. Tak poďme na hentel. Zoberte šípy, to on strieľal do steny celý čas. Počkaj, choďte trošku vyššie. Tuto, aby sme mali čo najvyššie ony. Počujeme sa ešte stále? Čo? Nič, ja som len skúšal, keď ste boli tak ticho. Poď. Teda ty. Dobre. Chceš melón? Výborne, sme na tomto stroje. Nie. Máme tu Ty si kafu. dlho nejedol, to čo je? Ja som jedol tak ako keby off-screen. Je tu zase niečo epické, poďte. Čo? Láva. To je vážne Ja som si epické. myslel, že niečo tu bude, vieš? Je. A počkaj. Určite, čo bude. Urobíme schody dole. Lapis. Lapis lazuli. Lazuli. Redstone. 27 minút, 30 minútový diel chalani. Dobre, ja idem Nie. vyložiť veci a ideme to ukončiť. Ukončíme to hore. Tam, Hej. na tejto planete. Urobíme tu dom. Off-screen je ľudia, takže aby ste vedeli. OK. Počkajte, ešte tu dám Ja idem hore už. veci, aké Hej. veci. Dobre. Dobre. A mohli by sme sa potom na budúce vydať do toho domu. Vidíš ho? No kde? Ten jeden dom. Práve, že aby som... No, kde ale? Ja ho nevidím, ja mám malú čanku. Priamo No to je jedno. Ale X9. ubytujeme sa tu, hej? Tuto sa ubytujeme a potom tam pôjdeme. Dobre, počkajte. Porozdeľujem veci. Máte... Dobre. Už nič. Tu bude... Ja to Tuto je trochu cesta zväčším. so surovinami. Dobre. Ja to tu trochu akože zväčším. Toto zarovnám, aby tu bolo viac priestoru. Kto tu rozkopal? Ja? Ja? Bacha, hej. Bacha, tu sú tí, Mario, teda Samero, ty bloky rozbíjaš. Čo to je? Kolej. Čo? Na Kolej? Na čo nám je kolej? Neviem, ale poď hore. Počkajte. Nie, toto tu nebude. Dobre. Sem dám. Dobre. Dobre. Takže, výborne. Takže to už je. OK. Počkajte ešte, hej, rozstredím si veci. Mhm. Tu to bude tak po poradí, hej, dole bude jedlo a tak. Dobre. Tu budú... Nie, tu budú bloky. Daj tam klej. Dobre. Prvý riadok bloky. Tu to dám klej. Klej som tam dal. Alebo Aj prvé bloky. 3 riadky. Hej, prvé 3 riadky bloky. Potom dole úplne 2 riadky budú suroviny.
Čo je v tejto čestke? Čo mi nejde otvoriť? Ktorá? Táto. Tam A nie už je. ide. To bol lak. Počkajte. Tamto je šíp a lepku. Dole budú mushroomy. Je to tu Jedlo trochu bude dole, skôr jedlo dám. bude. Rozstredíme to a ukončíme dielo. Mhm. Tak toto dám. Ešte... Viete, čo nás nenapadlo? Čo? Zobrať trávu. Aj keď trávu by sme tu neurobili, nepreniesli zo stromov. Jak trávu zo stromov? Ostrovov. Jaj, ja to počul zo stromov. Má niekto tie knihy? Knihy nemám, ale neskôr... Bogdy, Explorer ich bral. Tuto si robíme enchant za crowning. Alebo dole si môžeme urobiť enchant. Tuto by som ho práve, že hore. Hej? Tuto. Dobre, dobre. Ok, hoďme ich prosím ťa, Explorer. Máme drevo, chalani? Je 4. Ešte jedno, To je veľa také dreva. iné. A inak potom by sme mohli všetky ostrovy dohromady spojiť, ale takými hrubšími mostmi. No aha. Napríklad 3x3, vieš? Aj so zabradlím. Máte niekto drevo, potrebujem drevo.